Vítajte pri ďalšej časti nášho podcastu Intolerant rozhovory o živote. Dnes sa budeme venovať témam IBD ochorení, čo sú nešpecifické zápalové ochorenia čriev. Tieto ochorenia sú na prvý pohľad neviditeľné a ovplyvňa nám celý život. Našou dnešnou hostkou je Veronika Ivančíková z pacientskej organizácie Slovak Crohn Club, ktorá žije s IBD ochorením. Porozprávame sa o živote s IBD a o tom, ako sa s ním dá fungovať aj v každodennom živote. Ahoj Veronika, vítaj u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Pozdravujem všetkých, čo nás počúvajú a pozerajú. Ako si mala cestu? Dobrú, je teraz piatok, keď to nahrávame, tak už sa teším na víkend. Super. Skús nám niečo povedať o sebe, že ako by si sa ty predstavila, kto je Veronika divákom? Tak som žena. A teda bez ohľadu na to, či som pacientka alebo nie som, ale samozrejme aj k tomu sa vyjadrím, tak pochádzam z Nitry. A momentálne žijem aj v Bratislave, aj v Nitre a mám 39 rokov. No a pracujem so Slovenskou gastroenterologickou spoločnosťou, to sú teda lekári gastroenterológovia. Snažím sa im pomáhať s marketingom PR, ale zároveň vediem už 8 rokov, možno aj viac, pacientskú organizáciu Slovak Crohn Club, ktorá teraz združuje pacientov s IBD ochoreniami, ako si spomenula, Crohnova choroba, ulcerózna kolitida. No a snažím sa aj samu seba vzdelávať, čiže sa zúčastňujem aj odborných konferencií, ale zároveň teda aj organizujem konferencie pre pacientov, ktorí by chceli vedieť trošku viacej o tom ochorení, ako s ním žiť, ako občas aj bojovať s tým. A zároveň teda som aj moderátorka v televízii Doktor, kde tiež máme teda reláciu, ktorá sa volá IBD pod kontrolou. A tam si tiež pozývam rôznych zúčastnených, či už teda odborníkov, lekárov, ale aj pacientov, ktorí teda majú niečo spoločné s tým IBD. No a čo ešte by som povedala? Čo rada robíš vo voľnom čase? Čo rada robím? No, mimo toho teda, keď pracuješ, lebo je toho dosť. Aj robím veľa vecí, áno, ale som taký ten typ človek, že aktívny, ale už treba aj občas oddychovať, tak už aj viac oddychujem. No, čo robím? Tak rada chodím na jogu, alebo teda do fitka. A mám rada aj cestovanie, prírodu a taká klasika, že pozeranie na Netflixe nejaké filmy a rada sa stretávam s priateľmi, takže taká pohoda. Aby sme to teda možno aj tak zaradili, lebo však IBD ochorenia sú v podstate ulcerózna kolitida a Crohnova choroba. Do ktorej skupiny sa zaraďuješ ty, aby diváci vedeli? No do oboch, je to také zaujímavé. A najprv mi diagnostikovali ulceróznu kolitídu a cca pred 5 rokmi to rediagnostikovali, lebo boli tam aj nejaké zmeny v mieste zápalu. Ak teda môžem povedať, tak tá ulcerózna kolitida je, že ten zápal sa nachádza v hrubom čreve, ale Crohnova choroba, ten zápal sa môže nachádzať v ktorejkoľvek časti tráviacej sústavy od úst až po okonečník a mne sa to vlastne z toho hrubého presunulo hore do tenkého, plus nejaké ďalšie mimočrevné prejavy, takže to rediagnostikovali na Crohnovú chorobu, takže viacej teraz k tomu Crohnovi, ale teraz začínal som s ulceróznou. Potom sa teda ešte o tom viacej pobavíme, ale teda v každej našej časti sa pýtam vždy dve rovnaké otázky a to je teda jedna z nich, ktorá sa ťa týka aj bytostne. Čo si predstavuješ pod pojmom na pohľad neviditeľné ochorenie, alebo teda čo to aj pre teba znamená takéto, že na prvý pohľad neviditeľné ochorenie? Tak samozrejme, keďže mám ochorenie, ktoré asi na prvý pohľad nie je vidno, tak sa ma to teda týka a vnímam to úplne inak ako možno človek, ktorý nikdy nemal tento typ ochorenia. Nazviem to, že chronický, celoživotný, lebo je rozdiel asi, keď máme nejaké ochorenie takéto dočasné, krátkodobé, chrípka alebo nejaká alergia, ale teda vnímam to tak, že je to proste ochorenie. To, že mu dávame privlastok, že viditeľné, neviditeľné, ja neriešim, pretože to prežívam a som v komunite, napríklad v Crohn klube a tak ďalej s ľuďmi, ktorí to majú. Ale samozrejme si myslím, že by sme nemali k tomu dávať nejakú ľahšiu váhu ako tým, čo sú viditeľné. Aj keď na prvý pohľad teda áno, človek nevie, že teda denne bojujeme s takým ochorením, aké máme.
lebo to nevidno, nie som teraz na vozíku, alebo hej, nemám nejaký handicap, ale na druhej strane sa častokrát ten boj vedie na fyzickej, ale aj psychickej stránke oveľa horšie možno ako, aj keď nebudeme tu porovnávať samozrejme ochorenia, lebo každé je asi ťažké v istom smere, ale treba teda sa nejako s tým popasovať. Takže pre mňa je to skôr také, že odburávajme možno tú stigmu, že viditeľné, neviditeľné, ale hovoríme o tom. Ja to možno vnímam, to viditeľné, neviditeľné skôr z toho pohľadu tých ostatných ľudí. Áno. Že tá naša komunita naozaj, že to pozná a vie, s čím bojujeme každý deň. A možno skôr takéto, čo sa spája potom aj s tou toleranciou, že takéto odsúdenie, že veď vyzeráš úplne OK, že však čo ti môže byť a tak. A potom tie naše príbehy, ako sme k tomu prišli, ako nám bolo diagnostikované ochorenie a podobne. A prepáč, tým vlastne teda narážam aj na to, že kedy si možno prvýkrát tak pocítila, že teda nie je niečo v poriadku. Vtedy ešte možno teda pri tej úceroznej kolitide, ak sa nemýlim. A možno potom aj o Crohnovej. Dobre. No tak ja si myslím, že ono to bolo už aj dávnejšie vôbec, akože skôr, ako to bolo vôbec diagnostikované. Lebo tie klasické tráviace problémy, nafúkovanie a preháňanie a hnačky a takéto, tak to človek akože máva, keď niečo zje alebo je v strese, ale úplne najviac sa to tak prejavilo, keď som bola na vysokej škole, bývala som na intraku a vtedy akože tá životospráva, povedzme si, nebola ukážková. A zároveň aj som mala naozaj veľký stres zo skúšok, z profesorov, zo školy, takže jedno s druhým a vtedy sa to teda najviac prejavilo. No a to som chcela ešte doplniť, že áno, vtedy to bolo neviditeľné, aj teraz je to neviditeľné, ale je to viditeľné pre moju rodinu a okruh mojich priateľov, lebo ja buď akože to o tom hovorím priamo, alebo teda presne vidia, že aha, bola si na takej konferencii, bola si tam, lebo teda musíme o tom hovoriť a zviditeľňovať to. Čiže aj ja sa snažím ako samostatný pacient, samostatná osoba, alebo teda v rámci klubu. No a teda vtedy sa to tak prejavilo, keď sa zlúčilo. Takže je to také viacfaktorové, že proste tá životospráva plus sa tam nabalovali intolerancie, alebo teda zatiaľ mám jednu, ale teda aj to prispelo a teda ten veľký stres. Čiže to spôsobilo aj, že som prerušila aj štúdium, lebo proste bolo to také, že nevedela som sa ani postaviť z postele, nie to ešte fungovať. Takže toto boli tie začiatky. Ako možno dlho trvalo, kým ti to diagnostikovali jednak, ale kým si aj povedala, že aha, že toto už je asi nejaký vážny problém a idem lekárovi? Tak ako som povedala, človek najprv ignoruje trošku tie prvé príznaky, lebo si myslí, že buď som niečo zjedla, alebo veď stres, alebo to prejde. Takže samozrejme, že pár týždňov, mesiacov možno to človek ignoroval, ale potom už keď som vlastne zostala ležať na intrakovej izbe, lebo ja som mala aj popri tráviacich ťažkostiach, alebo teda hnačky, bolesti krče, som mala myočervené prejavy a to, že ma vlastne boleli klby a nevedela som vystrieť ruku, nohu a v jednom momente som zostala ležať na posteli, že som sa nevedela vôbec postaviť. No a vtedy som volala záchranku, alebo teda spolubývajúca a vlastne zistili, že samozrejme musíme spraviť krvné testy a tak ďalej. Už tam to CRP, čiže zápalový faktor veľmi stúpol. A vtedy som už vedela, že asi nie je dobre, že už teda je to niečo vážnejšie. No a potom samozrejme na Slovensku je to zdravotníctvo také spomalnejšie, si povedzme. Takže trošku trvalo, pokým sa objednáš k lekárovi a tak ďalej. Ale ako náhle už som sa ocitla v nemocnici a spravili kolonoskopiu, tak vieme, že s tou kolonoskopiou vidia hneď, že čo sa tam deje. Takže už potom to trvalo, to ja si myslím, že niekoľko mesiacov. Ale už potom teda človeku aj tak padol kameň zo srdca, lebo tak už vieš, kde je príčina, dobre, teraz samozrejme nastaviť liečbu. Takže hovorím niekoľko mesiacov, ale počula som od niektorých, že aj niekoľko rokov, takže ešte to tak nebolo také strašné. Na školu si chodila do Bratislavy, či? Prosím? Do Bratislavy si chodila na školu? Nie, no, to ja som do Košíc. Aha, jasné. Tak síce som bývala z Nitry, ale teda pochádzala z Nitry, tak ja som išla vtedy tak proti prúdu, že nepôjdem do Nitry alebo do Bratislavy, ale pôjdem na východ. Ale neľutujem to samozrejme. Si s vami veľmi čo najďalej. Áno.
Neľutujem to, lebo však super aj Mhm. spolužiaci a tak, len proste tým, že človek pochádzal teda z toho mesta z Nitry, tak tam som mala pôvodne lekárov. Čiže ja som Mhm. potom povedala, nebudem si hľadať v Košiciach, ale Mhm. teda doriešim si to s lekármi v Nitre a už potom, keď prerušíš štúdium a už to riešiš v Nitre, tak si povieš, no nevrátiš sa do tých Mhm. Košíc, lebo zase nikdy nevieš, ako sa to vyvinie, takže potom som už zostala teda v Nitre, Mhm. alebo teda v Bratislave a tam Mhm. som to riešila a doliečila a teda riešila to IBD ochorenie. Mhm. To ma len tak napadlo, vieš, že v akom vlastne meste, že to ide nejak tak, že... Lebo ja som napríklad až čakala, som tiež tak ležala a úplne ten prvýkrát si to pamätám, až niekoľko dní som čakala, až kým som sa akože vedela nejak postaviť na tie nohy a že sa odvážiť ísť tomu lekárovi, ale mne to teda moc nepomohlo, mňa poslali preč. A to si pamätám, že si spomínala. No u mňa tým, že tá ulcerózna kolitida je skôr taká, že tam máš tie extrémne prejavy, že naozaj, že aj chudnutie, aj tie extrémne bolesti a krče. Ja som bola 3-krát v noci hore kvôli tomu, že ideš na vecku a Ja všetko som ťa mala bolí. v podstate to isté, len teda mne to bolo tým, že ma poslali preč, že oni mali podozrenie na slepé črevo tým, že je to tá pravá strana, vieš, dole, teda to ileum. A oni vlastne, že keď to není slepé črevo, tak vám nič není. Tak ma poslali. Veď to, že pred tými pár rokmi proste úplne inak sa stávali aj tí lekári, aj celkovo odborníci k tomu, čo všetko to môže byť. Takže ja som áno, ako keby tiež čakala, ale v tom zmysle, že trpela som, vieš, že proste nebolo to úplne v pohode, ani ty si nebola v pohode a stále niečo ťa bolí a tak a akože samozrejme na psychiku to ide, lebo si už potom myslíš, že či naozaj vedia aj ostatní môžu mať takéto problémy a tak, ale proste keď sa to zhoršovalo, tak už potom u mňa, že ma to tak uväznilo na tú posteľ, tak už vtedy proste bola toto je veľakrát ten kľúčový moment, lebo často my teda pacienti s týmto ochorením spomíname presne to, že sme trpeli a ako by sme si tie bolesti premenili za svoje, za svoju súčasť, by som tak povedala, a že však veď takto je to v poriadku. Ja som to teda mala ešte aj po pôrode a ešte mi bolo hovorené, že veď to je OK, že veď to sa stáva, že to sa takto telo dáva dokopy, ale ono to trvalo až vlastne toto ma položilo, takže na to ležanie to mal malý rok aj mesiac. Tak to bolo, že skoro presne, že ani nie vlastne, ani mesiac, rok aj pár týždňov. Že presne to bolo nejak tak, že po tom pôrode. Čo bolo pre teba najťažšie možno v tom období, keď si hľadala tie odpovede, že čo mi vlastne je? Možno, že aj z tej psychickej stránky, ako si spomínala? No, moja mamina je zdravotná sestra. Paradoxne, tiež sa dovtedy nestretla tak často a veľmi a detailne s tým, že nejaká ulcerózna kolitida alebo chronová choroba. Čiže aj keď som mala u nej, vďaka Bohu, fyzickú a psychickú podporu a teda hej, plus mama, plus zdravotná sestra, tak aj tak sme ako keby obe hľadali tie odpovede, samozrejme najprv v knihách alebo medzi známymi lekármi, sestrami. Ale potom už akože bola však éra aj internetu, už nie to tak až tak veľmi dávno, tak už človek začal aj akože tam, ale to vôbec nebolo v takom rozkvete ako teraz, že už proste vlastne na jednej strane máš všetko na tom nete, na druhej strane musíš selektovať, lebo je tam aj to, čo by tam nemalo byť, alebo nevieš, či to je naozaj relevantné. Takže tam som hľadala a to bolo akože pre mňa najťažšie, že vlastne si uvedomiť, že čo to vlastne znamená pre mňa v živote, keď ma to vyradilo na pár mesiacov, som si myslela, alebo človek si myslí, že dajú ti lieky a funguješ ďalej, lenže toto ochorenie je proste sinusoida a hora si hore, raz si dole, máš to celý život a pochopiť, že asi to proste už nevymažem zo svojho života. A proste ako nejakej 21-ročnej proste vysokoškoláčke, ktorá má veľa snov a toto pred sebou presne, tak to ťa tak zabrzdí, zároveň chceš byť v partii kamarátov a zdieľať s nimi všetky veci, výlety, ísť von a odrazu nemôžeš a teraz vlastne tie kamarátstva to logicky ovplyvní. Že naozaj to bol taký zásah do toho života, čiže vyrovnať sa s tým, že niečo sa deje a proste
treba s tým sa stotožniť, alebo aj bojovať s tým, lebo niekedy človek s tým bojuje, lenže to asi nie je síce to najlepšou cestou, lebo keď proti niečomu tlačíme, tak to nikdy neskončí asi dobre, ale skôr to tak akceptovať. Čiže toto bol taký ten prvotný šok, ale už potom akože sa to začalo nabalovať a potom som vlastne prišla do Kronklubu a tam som vlastne nachádzala podporu psychickú, oporu, keď som niečo nevedela, buď mi dodali materiály alebo na telefóne, Tie že odpovede také. presne, že čo veď aj my máme také a neboj sa, my sme ešte aj v horšom štádiu a ty si ešte zatiaľ v pohode a neboj sa, bude to OK. Čiže no vždy je to proste podľa mňa o tých ľuďoch, ktorí máš v okolí, aby ťa proste pochopili. Samozrejme tá rodina je dôležitá, ale niekedy tá rodina ťa pochopí, lebo je to tvoja rodina. Nie preto, hej. A zároveň ťa nemusí... A niekedy nepochopí Áno, ani rodina. presne. A nemusíte chápať, lebo buď nechcú, alebo možno to kapacitne nejako nedajú, že nechápu, hej, že o čo sa jedná. Ja som sa inak toto snažila pochopiť tiež, že veľakrát, keď som sa s niekým rozprávala, že ale veď prečo to proste nechápu, že veď veď sme v rodine alebo sme v nejakom okolí, hej, že a potom mi niekto povedal, že možno je to len nejaký ich obranný mechanizmus, že proste potrebujú sa nejak tak akoby s tým zmieriť alebo niečo, že ani nie, že zmieriť, lebo stále akoby nie, že to neberú, to nechcem tak povedať, že by nebrali, ale ako by som to tak správne povedala, že neberú to, že by to bolo nejak tak vážne, ako to je. Áno, lebo sa nevedia vcítiť do našej kože. Samozrejme, že to nie je len, že ma zabolí brucho a idem na to vecko a už potom je dobre. Není dobre. Proste je dobre na chvíľu, alebo zase nie je dobre a tak ďalej. Áno. Hej. A ovplyvňuje to úplne, že komplet celý náš život, všetky nálady, výstrely a my ženy ešte tým dopomôžeme. Ono ti to aj tak vyselektovalo ľudí v tvojom okolí? Alebo teda berieš to tak, že proste zostali tí správni, aj keď si spomínala tie partie kamarátske? Vieš čo, možno až tak úplne nie, že by teraz som prišla o nejakých kamarátov. Skôr sa to zmenilo, že teraz už sa človek viac tak nejak začal venovať sebe. Už som akože niektoré vzťahy neprehlbovala, lebo proste keď nemôžeš ísť proste s tým človekom sa stretnúť 5-krát za týždeň, ako to bolo predtým, ale len raz, tak samozrejme, že to... Ale nejako si nepamätám, že by mi teraz ochladli vzťahy alebo niečo, že našťastie akože vždy to bola tá podpora aj toho okolia, aj tých kamarátov, že to pochopili, ale áno, aj to som počula, že napríklad aj partnerské vzťahy to veľmi... Tak ja som v tom čase nemala partnera, čiže našťastie to neovplyvnilo, ale samozrejme, že človek aj keď vstupuje do nejakého partnerstva, tak akože má to v sebe, že kedy to povedať, kedy sa otvoriť, pochopí to, nepochopí to, čiže tam vždy je taký ten strach alebo ostých. Ja som sa stretla s jednou dievčinou, alebo teda dámou, slečnou, alebo mala partnera, teda neboli zobratí, mali dieťa. A ona mi spomínala presne, že keď sme sa rozprávali a ona, že teda, že čo mi a tak, že jej partner mal práve Crohnovú, alebo teda má Crohnovú chorobu. A oni sa teda rozišli na úkor toho. Ono to bolo také, že každý to bereme úplne inak, že a veľa pri mužoch sa stretávam s tým, že oni akoby keď aj sme mali akože kamarátov, že napríklad aj ja som, kamarát ma oslovil, že kamarátovi bylo strašne zle, že veľmi sa to podobá tým tvojim stavom a tak som im povedala, že kde, ako ísť komu doktore, že radšej nech ide teda sa dať vyšetriť. Áno, potvrdilo sa to, tak mali sme to isté, ale že nevstúpil si tak do toho svedomia, že napríklad tuhý fajčiar, že chápem, že fajčí, alebo že proste, že to není fakt, že jednoduché s tým prestať, ale že kvôli tomu zdraviu vie, že nejak skúšať, že obmedzovať, zmierňovať, ale že nejak ten životný proste ten život sa mu nejako razantne nezmenil, že nezmenil tú stravu alebo tak, vie, že tie obmedzenia, ktoré by sme akože nie, že mali mať, ale máme, tak nejako, že nedodržoval. A že aj tuto to vlastne nastal ten rozpad kvôli tomu, že ona sa snažila teda, že veď poďme na nejakú stravu, že poďme si
pomôcť Už alebo nebola tam tak. taká to Hej, a pochopenie. on akože nejak povedal, že on proste sa hamburgerov nevzdá. Áno, takže počula som aj také témy, veď, Hej. hej, a aj niekedy aj dlhšie, neviem, možno, že aj u mňa trošku dlhšie trvalo, že samozrejme, keď nemáš ten relaps, ten zápal v aktívnom štádiu, ale máš remisiu, kľudový režim, tak dobre, tak vtedy si chceš dopriať, hej, ale akože vždy si to treba mať vzadu v tej hlave niekde uložené, že dobre, dneska som si dala niečo, čo by som, nie že nemala, ale čo nie je úplne friendly pre to moje črevo. Ale tak viem, že zajtra si to teda už nedám a možno, že zase o nejakú dobu, že samozrejme je ťažké sa vzdať nejakého. To jedlo je proste, hej, keď človek akože má rád jedenie, tak je to ťažké, ale a potom zase sú aj tie také, že striktné, keď som, tak vidím ten výsledok, že nič mi nie je a nemám krče, nemám nejaké obmedzenia. Hej. No, je to náročné. Áno. Čo sa týka tých intolerancií, čo si spomínala, tak aké máš? Ja mám intoleranciu laktózy, ale to tiež si myslím, že vzniklo oveľa dávnejšie a skôr, ako vôbec to bolo zistené alebo diagnostikované a teda vôbec, že som začala sa s tým aj stotožňovať, lebo je rozdiel teda, že čo zjem niekedy, hej, kde je tá laktóza, či mlieko, či syr, či čo. A niekedy mi to viac škodí, niekedy nie. Potom človek už aj v tej reštaurácii niekde, alebo aj keď cestuje, tak ani tam nevidíš tie alternatívy. Tak už si aj unavená z toho, že no tak dobre, dám si, čo tam je a hádam to nejako prežijem. Niekedy to je horší dopad, niekedy hej, sa to dá. Čiže aj s týmto sa zase človek musí tak nejak stotožniť, že dávaj si pozor, nejedz to. Potom niekedy, dobre, veď my ženy každý mesiac prechádzame obdobím, kedy potrebuješ jesť viac toho a všetkého, tak si zase povieš, že si, hej, ako je to také, no na každom si to tak zvážiť, že či sa ti to akože, a či máš aj priestor, proste keď si doma, no tak dáš, ak si tam niečo, čo by si akože extra nemala, tak je to asi v pohode, ale keď si niekde na pracovisku, tak asi to nebudeš riskovať. Tak to sú potom záchodové návštevy. Ja vždycky hovorím, že ja som vďačná za to, že mi zistili tú sacharózovú intoleranciu. Že, a vtedy akože viem, že odborníci by možno s tým nesúhlasili, alebo tak, že netreba akože razantne skončiť so sladkým. Úplne, áno. Ale akože ja by som asi inak že nedokázala, hej, že vlastne jednak sa mi lepšie žije, to je áno, to je úplne, že bez debaty. Ale tým, že ja som mala strašný závislák na tom cukre, tak som vlastne skončila, lebo keby som, vieš, že išla stále, že budem menej, tak asi by som sa akože nejako, vieš, to je také, že už pondelok začne menej, áno, presne. Alebo že už pondelok začne menej sladkého, alebo začne cvičiť a také. Áno, to sú také imaginárne. Na budúci pondelok a na budúci. Takže pre mňa to akože bol toto taký ideálny stav a akože som za to, nie že však nie je to jednoduché, ale som za to tak akože vďačná, že proste myslím si, že mi to aj v tej krónovej chorobe viac menej pomohlo. Určite aj to. K tomu. Ako v podstate vyzerá taký ten bežný deň človeka s IBD ochorením a s takým pracovným nasadením, aké máš ty? A ešte plus teda teraz v tomto období? No, tak môžeme to rozdeliť na obdobie pred a obdobie. Ak diváci nevedia, tak áno, pred otehotnením a teraz, keď som teda tehotná. No tak áno, predtým to bolo, že nie že aktívne, ale hyperaktívne by som povedala. Ale mňa to tak akože bavia. Takto, ja som vďačná za to, že môžem robiť veci, ktoré ma bavia, či pracovné, či súkromné. Hej, že akože mňa to baví, tak proste idem do toho na 200%. Samozrejme, človek na 200% nevie fungovať každý deň, potom zase ťa to odrovná, tak trošku oddychuješ, ale napríklad ja si potrebujem niekedy ráno tak napísať, že čo ma čaká, koľko mám tých povinností, tým, že chodím aj klasicky do práce, ale zároveň vediem aj kronklub, tak tam si to musíš trošku sklobiť, že čo je priorita, niekedy to. A potom akože vždy som po tej práci mala presne, že nejakú voľnočasovú aktivitu, buď som išla do fitka, alebo do kina s kamošmi, alebo proste doma a tak ďalej. A že oddychovať. Ale samozrejme, keď som ešte bola aj bez partnera, tak to ja ešte o 8 večer som počítači otvorila a pracovala, lebo mi to prišlo také, že keď mám len tak doma sedieť, tak akože prečo to nevyužiť, hej? Na druhej strane aj z extrému do extrému nie je dobre ísť, že treba oddychovať, ale
A potom samozrejme, keď máš už partnera, tak sa venuješ aj jemu, aj sebe, hej, že už je to úplne iné. No a teraz, keď som teda tehotná, tak samozrejme, že ešte stále si tak napíšem, že čo treba urobiť, ale paradoxne nie vždy sa mi podarí, že všetko, že to-do list, hej, že mám, lebo proste nevládzem, hej, že pol dňa fungujem a pol dňa už potom potrebujem oddychovať. No. Takže a ja sa učím spomaliť, ale teda je to teraz taký dobrý dôvod, alebo teda, že nesťažujem sa, že by to tak bolo, že nepríjemné alebo niečo, práve, že môžem, alebo teda som rada, že mám prácu takú, že tam nemusím proste sedieť od rána do večera presne striktne. Ale teda, čiže tak sa to samozrejme zmenilo. Uvidíme, ako to bude, to mi môžeš ty povedať, už keď sa dieťa narodí, že to zase, že si môžem napísať čeličo na ten deň, ale úplne to bude inak, že? Presne som na tom pritom myslela, že ja si tiež veľakrát napíšem a rada si píšem presne a potom zistím o 2 týždne, že ja som mala niečo napísané a že tak toto sa mi podarilo a tieto nie. Tieto nie, a zase prepíšem, no jasné. Ale akože je to super taký chtič, že naozaj si napísať, len teda už keď sa to splní, alebo nie. Akože teraz je to také iné, no však jasné, že keď tie deti začnú chodiť do škôlky, alebo tak, že sa už začínajú trošku separé od nás, alebo tak, ale no nechcem ti brať ilúzie. Dobre. Tak nemusíš úplne ten začiatok, akože ja keď aj mám kamarátky, že proste sú tehotné, alebo potom teda už keď majú po porode, tak ja im vždycky hovorím, že nebuď taká hlúpa ako ja, že chceš spraviť všetko, ale proste úplne, že kľud, proste venuj sa babetku, proste venuj sa sebe, lebo čo je najdôležitejšie, len ty a babetko. Upratané alebo nie. To vôbec, akože to je. Len ja som bola vtedy naozaj, že aj toto si ja tak hovorím, že prečo ma to tak úplne, že skolilo, že a ono to tak muselo prísť nejak, že ono to tam jasne, že tkvelo ten zápal alebo niečo, že sa dialo, lebo však ono to je nejaký proces, však ako si aj ty spomínala. Ale ja som bola úplne presne ten typ, že musím upratať, musím navariť, musím dieťa, musím to. A pritom som vedela, že sama nevládzem. A ešte do toho vlastne tie hnačky, bolesti brucha, únava úplne, že v podstate však to je ten únavový syndrom popri týchto ochoreniach. A ešte, ja som si na tú únavu ešte hodila niečo sladké, že však dám si energiu, čiže teba to práve a mňa to odvalilo, hej, takže to bolo úplne, že tak vždycky hovorím, že kašľať na bordel, navarí sa nejako, muži pomôžu. Áno. Tak môžem prísť takto o rok, už keď bude dieťa mať istý mesiac. Môžeš prísť a potom ti poviem, že vieš čo, úplne je to iné, ako som ti hovorila. A tak uvidím. Tak uvidíme, no. Môžeme si dať taký teraz diváci, aby videli, že či to bude naozaj, že či to takto dodržíme. A čo sú veci, ktoré ľudia vôbec možno nevidia, že teda riešiš ich ty, možno dennodenne a naozaj, že to okolie to nevidí. Mne to hneď tak príde aj s tým spojené, že naozaj, že ťa vnímam za takú veľmi aktívnu naozaj, že a to si možno ani ľudia neuvedomia, vieš, že aj v Kronklube, myslím, ale teraz nie vnútorne, ale členov alebo proste ľudí, ktorí sledujú, že ťa vidia v Kronklube, tak to berú tak, že v podstate pracuješ len pre Kronklub a v podstate máš ešte ďalšiu prácu a snažíš sa to ešte aj vyvážiť tým voľným časom. Teraz ma napadla moja predchádzajúca práca, tak nadviažem na to. Keď som učila angličtinu, už po covide to bolo stále online a keď bol ten Kron už aktívny, tak teraz vieš, učíš stále, musíš, a teraz odrazu príde tá urgencia, že proste čo. Tak vždy som mala samozrejme nejakú normálnu výhovorku. Prepáčte, niekto zvoní. A prepáčte, teraz máte úlohu, strana 75/1A a proste a takto som utekala. A to, síce ja som hovorím dosť otvorene o tom rozprávala, že aj tí moji študenti, že keď som sa im predstavila, tak som povedala, že som aj aktívna v tomto a mám aj toto ochorenie, čiže verím, že to nebolo úplne očividné, ale možno, že si povedali, že OK, kto vie, čo je za tým, ale byť OK. A bolo to tak aj úplne na začiatku, že si o tom tak úplne, že otvorene hovorila? Vieš čo, áno, v tomto som bola taká, lebo ja keď som aj učila, tak ja som vždy na začiatku povedala, že poďme byť otvorení voči sebe, ale aj voči tomu, že
keď nemôžeš napríklad prísť na tú hodinu, lebo vieš, keď učíš napríklad business English vo firmách, tak a tá firma je to zaplatí, tak oni ani sa neučia, ani neprídu a ty tam len čakáš a tak. Čiže že kľudne mi len napíšte, keď nemôžete. A ja vám tiež napíšem, keď nemôžem. A toto sa aj stalo niekedy. A to je to, čo vlastne nikto nevidel, že ja som vedela, že začínam učiť ráno o 8, ale ja 7:30 som ešte bojovala s tým, či naozaj idem učiť alebo nie, lebo som mala strašné krče, nič nepomohlo. Tak si povieš, že dobre, do obeda to vydržíš a už potom po obede proste všetko rušíš. Takže aj toto bolo a vlastne, aby tí študenti pochopili, že prečo to niekedy bolo zo dňa na deň, že zrušíš, alebo aj v pondelok, stredy sme mali, pondelok si všetko bolo v pohode a už v stredu nie si, že aby to nebolo, že sa mi nechce alebo niečo, hej, ale že reálne toto bolo to nepredvídateľné. No a ono trošičku je to aj podobné aj teraz, že ako to vyzerá, alebo čo nevidia tí ľudia, či už členovia Kromklubu, alebo verejnosť, alebo niečo, že presne, že niekedy má človek tú zodpovednosť, že musím to proste, ja neviem, poslať žiadosť na to, aby som získala peniaze na nejaký seminár pre členov Kromklubu alebo pacientov. Lenže keď je ten deň, kedy ti je dosť zle a tak potom a vidíš tam nejaký deadline a vidíš tam nejaké tie duties, tak si povieš, že sa krále, veď teraz sa máš počúvať svoje telo a nemáš sa prepínať. Že možno, že v minulosti som povedala, že nie, musím to spraviť, spravila som to, ale potom by bolo na druhý deň ešte horšie, lebo som sa presilila. Teraz si poviem, že dobre, spravím to, ale keď nejde akože o život a o moje zdravie, tak proste nebudem to tak sedieť, hej. Čiže možno, že aj to, že potom dostanú členovia newslettera, čo sa všetko urobilo a kde som všade bola, lebo snažím sa zastupovať ten Kromklub, tak oni nevedia, že proste, či si bola fyzicky, psychicky v pohode, či si s ním musela brať dovolenku z tej reálnej práce, hej, lebo to robíš na úkor svojho voľného času. Čiže toto akože nevidia, ale zase aj v tom užšom kruhu tých členov, možno tí, čo viacej sú aktívni a pomáhajú, tak vedia, že keď proste niečo, ja neviem, pošlo mám to, ale neposlala som, lebo fakt mi bolo zle, alebo fakt som mala v robote proste busy deň, tak akože chápu, že sme není proste na špagáte, aby sme, hej, kto čo si zmyslí, akože poslali, povedali hneď rýchlo. Presne tak. Čiže toto je také, že treba si to tak uvedomiť, že to robíme naozaj všetci v tých voľnočasovej zóne, ale tak to hovorím stále, že mňa to akože baví, lebo ja vidím v tom zmysel a ešte keby sa dalo ešte viacej robiť, alebo ja neviem, samozrejme vždy je to otázka financií, hej. Keby viem zohnať ešte viacej peniazy, tak ja by som aj každý mesiac robila seminár v každom inom meste, aby to bolo čo najbližšie pre tých ľudí, aby zistili, že keď ste novodiagnostikovaní, tak proste svet sa nezrúti. Áno, na začiatku je to ťažké, ale veď vidíte, koľko nás je a prežili sme to, dali sme to. Ale robíme s tým, čo máme, akože s tými prostriedkami a tak. Ale tak všetko je tak, ako má byť asi. No. A tá edukácia by bola bližšie k tým ľuďom a čoraz viac, ale áno, robíme s tým, čo sa dá. Zmenilo ti to ochorenie nejakým spôsobom pohľad na život, alebo teda aj na seba samú? Lebo väčšinou sa teda bavíme o tých takých, že negatívnych dopadoch. Aj pri tomto ešte predskočím tú otázku, že v podstate ono, presne, že to tak vyzerá, akoby, že však jej nič není, že však je hen tam, robí toto, však viete, wow, že hej, že však asi je to v pohode. A mi sa to raz stalo, len takú súku, že sme tak natáčali sme podcast, ale on bol akoby natočený ako všetko vopred. A ja už som ale cítila ten týždeň, už ako sme v tom, jak sme natáčali, už celý týždeň som cítila, že niečo sa deje a že už mi nejak tak začína byť zvláštne, ale pritom akože som mala ten zápal akože stabilizovaný. Aj som Marianovi hovorila, že že neviem, že nejak sa ani na to necítim, ale ešte som teda išla cez to, tak sme natočili aj podcast a potom ma to tak úplne, že zdrvilo. To som mala vlastne akoby posledný ten taký stav, že som mala až 250 CRP. A to už fakt, že už sa akože jednalo veľmi rýchlo. A vtedy jedna známa mi povedala, že a ten podcast vlastne vyšiel
už som akože mala tie teploty, už som ležala, už som proste riešila lekárov a tak. Alebo však to boli vysoké teploty, nemohla som sa im plno, aj niečo sme sa, neviem, mali stretnúť alebo niečo a hovorím, že prepáč, že proste nemôžem, lebo fakt to nedávam. A mi to bolo normálne tak vyčítnuté, vieš, že tak akože tak tam natáčaš podcasty, tak tam to akože dávaš aj akože sa nemôžeš, že tak, že prosím, že veď, že to není vôbec tak, ako to vyzerá proste. Áno. Že tak to mi len tak akože prišla tá myšlienka k tomu, že ako to vlastne naozaj, že návonok môže vyzerať, ale my si vlastne prežívame úplne niečo iné. Život niekedy, a teda vlastne aj týmto otázku, že ako ti teda to ochorenie zmenilo pohľad na život aj na seba samu. No to, že vlastne bola som prísnejšia na seba, že napríklad aj, ja neviem, tak v minulosti som napríklad bojovala aj s váhou, že a možno, že aj je to kvôli krónu, niekedy áno, niekedy sa vyhovárame, že veď tie 3 horálky denne v kúde zjesť. Ale čiže som sa niekedy v minulosti, a práve to bolo podľa mňa počas tej vysokej školy na tom intraku cepovala a musím ísť na taký aerobik a musím proste 4-krát športovať, lebo však chcem schudnúť, neviem čo. A teraz proste si uvedomujem, že vlastne žiadny šport nie je o tom, aby si mala presne nejakú krivku a presne nejaké jedno číslo na aby tom. Si sa cítila dobre. Presne, aby si bola zdravá, cítila sa fajn. Alebo teda ja som chodila na nejaký thajský box a neviem, aké veci, že tam som zistila a teraz vlastne viacej mi vyhovuje yoga, pilates, že také kľudnejšie, presne, že viacej počúvam to telo už teraz, aj keď stále som taká, že zase mňa bavia, hovorím, tie veci, ktoré robím, len tiež sa tak akože uvedomiť, že nemusíš mať dneska na to ani silu, ani náladu a je to v poriadku. Že to, čo si napísala alebo nejako vizualizovala, tak keď to nespravíš, že to v poriadku. Že toto ma tak akože naučil aj ten korón, aj asi aj ten vek. Však človek inak rozmýšľa, keď má 20. Že akože netreba byť na sebe taký prísny a viac počúvať a viac akože do toho zdravia smerovať všetky tie veci ako do nejakých čísel, do nejakých, áno, presne aj toto, že čo som všetko akože stihla, kde som všade bola. To môžeme presne povedať, takto minulý rok som bola asi na, nech nepreháňam, 5-6 eventoch, akciách, konferenciách, kde som len reprezentovala alebo prednášala a bolo to, že Slovensko a mimo Slovensko aj nejaké 3 krajiny. A samozrejme teraz z pochopiteľných dôvodov, keď som tehotná, nebudem, ale akože už prišiel ten čas, že akože veď keď tam nepôjdem ja, tak nech tam ide niekto iný, keď tam niekto iný nejde, tak tam nikto nie, aj svet sa nezrúti teraz. Hej? Čiže akože toto tak nejak tak pochopiť. Že je toho moc v podstate, áno, že sa to niekedy to naozaj preháňame. Ale toto, ako si hovorila, že počúvať to svoje telo, a to sa často v tom spájame, že aj na tých začiatkoch naozaj nepočúvame to svoje telo. A niekedy aj neskôr. Áno. Ale chcela som ťa len uistiť, že nie je to vekom. Dobre. Že je to poznanie podľa mňa. Aj tá choroba nás k tomu viedla, alebo nás to naučila. Ja to tak rada vždycky hovorím, že ma naučila možno aj tej takej sebaláske a takej tej odvahe a tolerancii, áno. Že mať seba na tom prvom mieste, lebo ono to je často aj možno naši rodičia, prarodičia, tak. A vlastne to tak vždycky hovorili, že dieťa je na prvom mieste. Áno, je, ale musím najprv ja byť v pohode, musím sa dať dokopy, až potom viem sa postarať o to dieťa. Čiže vždycky musím sa postarať o seba a potom sa viem postarať o dieťa. Určite, veď ja si myslím, že aj naši rodičia, starí rodičia sa stále nejak naháňali, aby všetko nejako stihli a urobili a na úkol a na výkon a na neviem čo. A možno, že aj tá starostlivosť o tie deti nebola vtedy taká, že síce sme boli na prvom mieste, lebo zarábali to kvôli nám, ale išli tak ako na ten výkon, hej? Že nešli, že teraz sa ideš venovať aj sebe, aj tomu dieťaťu preto, lebo to chceš, ale máš na to čas hlavne. No. Teraz už nemáme veľa veci čas, ale určite aj generačne to môže byť
to povedomie o tom, že Mhm. čo vlastne je dôležité a čomu sa venovať a netreba sa naháňať. A akože samozrejme človek má nejaké ciele a chce toto dokázať a toto, ale proste niekedy Menej nájsť je ten viac. pokoj, áno, a menej je viac. Presne. Už sme pri tých deťoch, tak sa môžeme ešte teda vrátiť na tú tému tehotenstvo. Ako, ak teda nevadí, že či teda bolo plánované tehotenstvo, či si to nejako aj s lekármi riešila, že či nejak tá téma tehotenstva a z IBD, či to nebol aj nejaký strach popri tom, že lebo teda je to ochorenie také, aké je? Vždy, keď som sa rozprávala s gastroenterologičkou a teda tým, že už mám vek, aký mám, tak mi vždy hovorila, dobré, Veronika, ak chceš otehotniť, nech je to plánované v takom zmysle, že musíš byť v remisii, v kľudovom režime. Nie, že ty budeš mať aktívneho krona, budeš mať hnačky, krče a ty vtedy si povieš, že proste sa stalo. Hej. Samozrejme, môže sa stať, ale že keď to vieš ovplyvniť, tak akože. Takže toto bolo veľké plus, že ja som naozaj otehotnila vtedy. Viac menej plánovanie, keď som teda bola v tom kľudovom režime. Že to bolo také plus, že vedela som, že som v pohode, tak akože nemusím sa nejako stresovať, či to vidie, či to nevidia a tak ďalej. No a paradoxne, ale počas toho tehotenstva bolo aj momenty relapsu, že prišlo to, aj keď som, lebo vždy mi hovorí, že keď otehotnieš v tej remisii, tak malo by to byť to tehotenstvo v pohode. Ale proste u mňa to sa stalo tak, že to telo si povedalo v druhom trimestri, že biologická liečba síce funguje, ale proste nestačí to a budeš mať aktívneho krona. Tak vtedy samozrejme človek sa zlákne, bojí sa, lebo to už som ani nevedela nič jesť, všetko z teba ide von a krčeme, že všetko ťa bolí. Tak ale našťastie teda existuje aj liečba podporná v zmysle kortikoidov. U mňa v tomto prípade to bola jediná možnosť, kedy ti zachránia ten organizmus tak, že dobre, musíš byť ty 100% OK, aby aj bábätko bolo. Takže nasadíme tú kortikoidnú liečbu, ktorá máme dostatočné vedecké štúdia na to, že je to v poriadku, nepoškodí to bábätko. Tabletková asi? Tabletková, áno. Čiže teraz napríklad mám takú kombináciu, že biologická liečba aj biologickú, čiže nevysadili biologické. Nevysadili sme, nie. Takže vďaka Bohu môžem zase normálne akože, dajme tomu, že fungovať. A akože ja v tomto verím lekárom preto, lebo teda mám šťastie, že pracujem s tými gastroenterológmi a mám dostatok ľudí, s ktorými to akože konzultujem a zúčastňujem sa tých odborných konferencií a práve napríklad pred mesiacom som bola presne na konferencii, kde bola moja gastroenterologička a ďalšie dve odborníčky, ktoré presne hovorí, že IBD v tehotenstve, že úplne hej, že moja téma. Takže môžem to jedine tak akože načrtnúť, že naozaj keď ste na biologickej liečbe, tak závisí samozrejme na akej, lebo máme viacero druhov a možno tie, ktoré sú už dlhodobo na trhu, tak tým pádom znamená, že majú dlhodobé štúdie a monitorovania tých výsledkov a stavu pacientov a majú na to teda dáta, že je to v poriadku, nestane sa nič človeku alebo teda tomu IBD pacientovi ani bábätku, ale sú aj nové biologické liečby, ktoré prišli, ja neviem, posledné 2, 3, 4 roky, aj 5, na to nemajú. Čiže vtedy vlastne buď vysádzajú, alebo menia liečbu a tak ďalej. To už samozrejme je téma na lekárov, ale teda hovorím, že snažila som sa ísť akože do hĺbky, aby som to pochopila a nebála sa. A áno, sa pýtala, tak je tam určite nejaký ten akože strach v zmysle, že áno, veď mám ochorenie a čo sa stane, ale nie je to taký ten strach, že by ma teraz mal ovplyvniť, že vieš čo, radšej nejdem do toho. Proste áno, keby nepoznám nikoho, že vieš čo, všetkým to skončilo v nejakom zlom scenári a nevyšlo to, tak asi sa bojím. Ale keďže vidím okolo seba veľmi veľa pacientov, ktoré teda boli tehotné, porodili, bábätko je zdravé a presne ako si ty povedala, niektoré mali počas tehotenstva relaps, niektoré mali po pôrode relaps, niektoré po roku, niektoré tak. Čiže to stále vnímam, že vedie to individuálne, no a ako to príde, tak sa s tým musím popasovať. Proste
teraz je najdôležitejšie, aby teraz som bola ja a babetko v poriadku. Je to tak teraz? Je. Dobre, tak sa nebudem stresovať, čo bude o pol roka, lebo to aj tak nevieme. Jasné. Vieš? A je to aj tak, že ja neviem, myslím, že som počula, jedna mamička mi to hovorila, keď sme sa stretli teda na biologickej liečbe, že v 7. mesiaci jej konkrétne teda vysadzali biologickú, alebo to budeš brať stále? Ja to budem brať stále. Takže Tam akože tam vôbec. nie je to. Opäť hovorím, že asi závisí. Aké máš postihnuté, ktoré črevo, ako vysoko, lebo ty si stále monitorovaná, nielen gynekologičkou, ale aj gastroenterologičkou, čiže oni vidia, ako ti skáče CRP, krv, možno tieto veci. Takže možno, že v tom jej prípade to bolo úplne iné a možno má úplne inú biologickú liečbu ako ja. Takže samozrejme, že ten lekár už akože vie, že čo má robiť. Ale v mojom prípade nie, my ideme normálne ďalej. Samozrejme, ak tá biologická liečba už nebude účinkovať po pôrode, tak až po pôrode začneme rozmýšľať, nezmeníme ju, alebo niečo iné. Teraz nemôžeme meniť, lebo ten organizmus je v nejakom leveli tej liečby, v tele ju máš v krvi a teraz odrazu vysadíš tak nastavený presne. akoby naučený na niečo. Áno. Čiže vlastne hovorím tak, ako mi povedala tá jedna známa gastroenterologička, ktorá sa venuje teda tehotným IBD pacientkám. Dôležité je zatiaľ zachovať to, ako si plus, teda doplniť liečbu, ak nie je dostatočná. Teda mamička je bola fajn a babetko, hej? Lebo keď by sme povedali, že tak keď ti nevyhovuje tá liečba, dáme nejakú inú, alebo tu vysadíme, ale to budeš, vieš ako to je, to dokým si zvykne telo, a to teraz nemôžeš, lebo to má priamy vplyv na dieťa. Čiže musíš si povedať, že si v tomto režime, v akom si, môže to byť lepšie, môže to byť horšie, ale podľa výsledkov, podľa lekára je to akože tá dobrá norma, alebo ten dobrý stred. A úspešne počkajme do pôrodu, potom sa uvidí. A máš infúznu? Či... Mám infúznu. Každý mesiac. Áno. Ja som inak toto v podstate riešila ešte úplne na začiatku, keď mi dali teda kortikosteroidy. A oni mi vysvetlili vtedy, že to sú vlastne lokálne. Áno, ja mám toto isté lokálne, presne. Že vlastne oni nemôžu nič spôsobiť, a vlastne, lebo však som kojila vtedy. Takže len... Najprv mi ten lekár povedal tak, že zistite si, že akože nemusíte sa bať, ale zistite si, že choďte gynekologovi sa spýtať, choďte pediatrovi sa spýtať. Že viacej tých názorov. Ale nič som sa nedozvedela. No oni nie, áno, je to akože smutné, ale ani moja gynekologička keď sa to jedná, IBD alebo čo, ja neviem, choďte, alebo ja neviem, vakcína proti, očkovanie mamičiek, dieťatka, tieto veci. To gynekologička, ja neviem, to má na starosti pediatra alebo všeobecný. Čiže áno, treba akože určite sa viacej pýtať aj viacerých a nielen svojej možno, že aj ten druhý názor je dôležitý. Ale akože stále ja hovorím, že no tak vydržme a je to dobré a potom proste budeme zase reagovať na to, čo príde. Vieš, nebudem teraz rozmýšľať, že čo aká. Tak čo príde, tak s tým musím akože sa nejako... No niekedy je to také pre človeka aj... Na jednej strane je to troška otravné, že pýtať sa každého, ale už je to potom také únavné, že už sa ti ani nechce zisťovať od každého lekára. Vnímaš možno teraz svoje telo inak ako predtým? Aj tým, že vlastne ten Crohn sa tak ozval znova? Počas toho tehotenstva teda myslím. Jasné. No vnímam to tak, že už možno v minulosti, že keď sa ozvala, trošku to niekedy ignoruje, že to prejde alebo niečo, ale teraz akože si taká, že máš oči na stopkách, že čokoľvek, proste nejaká zmena alebo niečo, lebo stále hovorím, že to dieťa je u mňa teraz na prvom mieste, akože aby bolo v poriadku, vieš, čiže viacej akože vnímaš akékoľvek zmeny a všetko radšej skonzultujem alebo si všetko proste radšej premyslím a neignorujem to. Proste žiadne nejaké výkyvy alebo niečo. Ako veľmi možno aj psychika hrá rolu pri tomto, teda, že aj v tehotenstve znova sa ti to ozvalo, že malo to nejaký vplyv? Aj na tú psychickú stránku? Nejaký vplyv to malo, ale u mňa ja som už teda... Už si taká odolná. Taká akože odolná, ale som aj vďačná, lebo teda môj partner ma veľmi psychicky podporuje, že veľmi, nie že adekvátne, alebo nie adekvátne, normálne, ale akože podľa mňa, že veľmi. A to proste potom si povie, že keď máš takúto podporu, tak zvládneš všetko. Čiže ja si myslím, že
tam je akože ten aj kľúč k tomu, hej. Každý to nejak inak prejavuje alebo má inú kapacitu, silu, to zase nebudem ani porovnávať, že niekto lepšie, horšie, ale keď máš proste, že sa cítiš akože tak safe a zvládneme to spolu, tak to zvládneme. Čiže aj tá psychická stránka je potom v takom lepšom rozpoložení. Tak to je najdôležitejšie, aby si partneri rozumeli a podporovali sa navzájom. Čo by si možno chcela, aby ľudia vedeli o nápohľadne viditeľných ochoreniach? No, asi to, že aj keď sa rozprávame s kýmkoľvek, kolega, študent, zamestnanec, zamestnávateľ, kamarát, neviem kto, sesternica, bratranec, tak my nevieme, čím si prechádza a možno, že naozaj má nejaké ochorenie, ktoré je neviditeľné, alebo je to nejaká presne intolerancia, alebo proste niečo. A väčšinou sme takí, že všetko bereme tak, že keď aj ja, tak aj ty to musíš urobiť a keď aj ja idem jesť sem, tak aj ty ideš a prečo nejdeš, že vlastne sa ako keby tak pochopiť navzájom, že nevieš ani, čo si prechádza ten druhý človek, vieš, alebo aj keď som bola tehotná, na začiatku to nebolo vidno, lebo však nemáš nič brúško, tak proste čokoľvek ti niekto povie o sebe alebo aj všeobecne o tehotenstve, ty nevieš, čo ten človek prežíva, lebo sa aj však dejú rôzne veci, že aj sa snaží o bábätko a nejde to. Čiže akože v rámci tých neviditeľných ochorení, že akceptovať každého človeka, že aj môže byť potenciálny človek, ktorý má neviditeľné ochorenie, ako napríklad IBD alebo aj iné. A teda to tak trošku brať s rešpektom a práve s tou toleranciou a proste nesiliť nejaké veci, aj keď ti to nedáva akože zmysel, že prečo takto sa chová, alebo prečo nechce ísť tam, alebo nechce robiť to, alebo prečo má takýto názor. Ty nevieš prečo, lebo nie každý človek ti musí povedať všetko o sebe hneď. A čiže skôr akože takto to nejak vnímať. Každý sme v podstate iný, sme jedineční a možno aj si tak trošku dávať pozor, že čo kto povie, presne ako si hovorila, lebo nevieme, s čím zápasí ten človek. A čo možno ti aj najviac pomáha to ochorenie zvládať? Myslím tak aj ohľadom tej prevencie, že na čo by si mohli ľudia dávať pozor? Tak ja si napríklad myslím, že keď sa spomeniem na tie vysokoškolské časy a na tú životosprávu, bože môj, tak si hovorím, prečo som to robila. A tak akože naozaj, že poďme do škôl a v školách už učme, či už na základných, alebo na stredných, alebo na vysokých, učme proste veci, ktoré sú do života potrebné. A to je napríklad aj to, prečo nemáš si kupovať bezlepkové potraviny, keď nemáš intoleranciu lepku. Prečo sa stravovať 5-krát denne v menších porciách? No preto, lebo to telo bude stále si vedomé, že príde nejaký príjem a nebude si to ukladať tukových zásob a nebudeš priberať. Prečo máš chodiť na tú telesnú alebo športovať? Preto, lebo to telo ti o 10 rokov ti to ukáže prečo. Hej? Že si sa nevenoval vôbec sebe alebo proste máš tam nejaké predispozície a tak ďalej. Že akože v rámci, alebo aj presne, ja som bola fajčiar niekedy. Bože môj, teraz neznášam cigarety a neviem si to predstaviť, ako som mohla fajčiť. Hej? A teraz proste sú aj podľa mňa aj v rámci dievčat, tie názročné, tak majú rôzne proste influencingy z rôznych svetov a ako proste byť na povrchu len to všetko dobré, ale nevieš, čo sa deje proste vnútri a nevieš, čo sa deje doma a čo proste, že ja neviem, niekedy, keď vidím na tých Instagramoch, že proste všetko dokonalé a toto je, majú tam to musli a to neviem čo a proste v realite to je úplne iné a proste tlačia fast foody a neviem čo, hej. Čo akože je zase OK, veď nich, ale nech to neklamú, hej, nech neklamú verejnosť. No, čiže skôr akože vychovávať z tých našich ľudí, ale aj mužov, aj žien, alebo dievčat, chlapcov, už od základnej školy také tie veci, že stravovanie, fyzická stránka, psychická stránka, že veď starajme sa o seba, rozprávajme sa a akože skôr takto by som to, no. Pekne. Máš niečo, čo by si možno odporúčila aj tým ľuďom, ktorí majú problémy s trávením, alebo teda riešia tie potravinové intolerancie. Nemusia akože úplne, že IBD, ale možno niečo ich trápi z tohto hľadiska. Podľa mňa, že
akože to monitorovať, že ak to trvá nejaký tráviaci problém už dlho, tak to nie je len tak, že som niečo proste zjedol nevhodné, lebo však môže sa stať. Alebo mám nejakú výrozku. Alebo, presne. A čiže no je to akože si povedať, že keď tu bude trvať ešte týždeň, tak je k lekárovi. Riešiť to s odborníkom a nepovedať si, že aha, čo znamená, keď mám hlien a krv v stolici. A teraz buď si vidieš také scenáre na Google, že už zomieraš, alebo v pohode to nič nie, lebo však nikdy nevieš. Tak prvé, čo ti vyjde vždycky, keď dáš do Google, tak vyjde rakovina. Áno. Čo teda, hej, treba sa mať na pozore, ale teda fakt, že zmonitorovať si, proste dať si nejakú že aj dietu napríklad, alebo vylúčovať tie potraviny, že aha, včera mi bolo zle naozaj z tej rajčiny, no tak akože skúsim vysadiť, možno, že aj sama na to prídem. Ak na to neviem sama prísť, idem k lekárovi a proste s odborníkmi to riešiť. Zároveň áno, stretávame sa s tým, že tí odborníci niekedy presne, že odpinkujú a povedia, že to si vymýšľaš. Dobre, niekedy to môže byť z rôznych faktorov, presne, že a zo stresu a toto môže, ale tak akože, tak si povedať, že keď to nešlo takto, tak sa pýtam o niekoho iného, alebo teda nemáme len všeobecnú lekára, máme aj výživových poradcov, máme aj psychológov, máme aj gastroenterológov a tak ďalej, že dopytovať sa. A teda akože nebrať to na ľahkú váhu, lebo akože tolerovať to, čo nemá byť presne tolerované, môže potom neskôr naozaj sa prejaviť tak, že odrazu máte nejaké nešpecifické ochorenie, ktoré proste ti bublalo dlho a ty si to ignorovala a mohla si tomu zabrániť. Vieš. Čiže proste starať sa o to svoje fyzické a psychické telo, aj trávenie. Aj tak troška nadviažem, ako vnímaš možno aj tú prevenciu? Robíme dosť ako spoločnosť alebo aj z toho zdravotníckeho hľadiska? Podľa mňa ako spoločnosť nerobíme, podľa mňa aj štát by sa mal do toho zapájať, či už rôzne programy, alebo proste rôzne edukačné bloky, presne na tých školách, alebo všeobecne. Samozrejme sú rôzne kampane a tak ďalej, že snažíme sa ísť aj týmto. Ale väčšinou to robíme ako jednotlivci, občianske združenia a takto. Tak, presne, takže to nie je taká masová, že poďme všetci. A na druhej strane treba každý ten individuálny jedinec si teda povedať, že čo je v živote mojom dôležité, je to proste, alebo aj, vieš, sme workoholici veľa. Proste je tá práca, no dobre, je to dôležité, lebo ti dáva peniaze, ale tak, ja neviem, ja to vidím proste na niektorých, presne generácie našich rodičov. Je mi zle, ale nevadí, musím ísť do práce, lebo kto to za mňa urobí? No a čo sa ty staráš, veď ty sa postaráš svoje zdravie a telo a niekto to urobí, hej? Že toto akože by sme sa mali začať učiť a viacej robiť aj takéto osvety. Presne si mi tak dala myšlienku, že keď aj rodičia, nie, že boli chorí alebo čo, aj keby len chrípka. Presne. Že, a hovorím, že veď čo nejdeš lekárovi, že daj sa na péčko. Nemôžem, musím ísť do roboty. Kto bude za mňa robiť to? Však veď sa nájde niekto, tak akože svet sa nezrúti. Ale nie, však ale je na to, každý človek na to má nárok ísť lekárovi a aj využiť tú návštevu lekára. A je to takto, jak to je. Sa obávajú. Presne tak. Ako som spomínala, že mám tie dve otázky. Druhá otázka typická je, čo pre teba znamená tolerancia? Tolerancia akože všeobecne v živote znamená asi aj to, čo som už spomenula, že pozerať sa na človeka tak, že je jedinečná osobnosť, nemusí byť totožná s môjim spôsobom života, s môjim názorom, s môjim postojom. Aj napriek tomu ju rešpektujem, aj napriek tomu je tu so mnou v poriadku. A tak akože tolerujem to, že žijeme jeden vedľa druhého a akože nebudeme si robiť zle. Prečo? Hej? Že človek tu nie je na zemi preto, aby si akože, aby išiel tiež cez mŕtvoly a nepozeral sa akože na druhých a teraz ja musím to spraviť a to, že to tebe ublíži, tak to ma nezaujíma. To je akože intolerantné asi. Ale akože brať tých ľudí naozaj s rešpektom a proste pochopiť, že každý sme nejaký iný a to je v poriadku a to je tá tolerancia. Super. Na záver,
ak dovolíš a rada sa hráš možno aj také spoločenské hry, tak by sme sa zahrali takú našu novinku. OK. Ešte to nie je úplne ešte dokončené. Sa radšej napijem. Napísať takú našu kartovú komunikačnú hru. Volá sa to Tolerancia, rozhovory o živote, tak klasicky už u nás. Vyťahneš si jednu kartičku a keď budeš chcieť, odpovieš, keď nebudeš chcieť, nemusíš sa tolerantný. Áno. Tak, ako chceš. Môžem to prečítať. A môžeme sa kľudne aj potom o tom porozprávať, keď budeš chcieť. To je veľmi zábavná aj záľudná otázka. Ktorá vlastnosť na tebe je často nepochopená? Keby som vedela. To sme mali dať partnerovi. Áno, presne, tak keby som vedela. Podľa mňa, že niekedy... Áno, že tým, že som taký otvorený človek a extrovertný a ale nemyslím to tak, že chcem akože všetko vybaliť na toho človeka a on sa niekedy zlákne. A nechápe, že to nemusíte... A že to nemyslíš zlom. Áno, presne, že... Lebo som taká povaha, hej, že niekedy. Čiže toto sa môže stať, že je nepochopené, alebo možno nejaká taká, že prehnaná aktivita, ktorá má smerovať samozrejme k dobru alebo k niečomu, ale nie vždy to môže byť pochopené, lebo však zase sme každý iný a asi toto. Ale je to ťažká otázka. Je to ťažká otázka, lebo áno, presne, že to by možno, že tí druhí mali odpovedať nejaký hop. Takže tak. A na tebe? Myslím, že jak mi to nahráš. Na mne? Inak ja som sa nad týmto presne zamyslela, že ja mám niečo podobné. Že tú otvorenosť a že veľakrát poviem veci na rovinu, ale že fakt, že na rovinu niekedy to poviem možno tak trochu ostrejšie, ako by som chcela. Ale vôbec to nemyslím zlom a tá druhá strana to veľakrát, že tak nie, že nepochopí, ale skôr, že si to tak možno moc na seba zoberie. Že keď aj niečo tak všeobecne poviem, tak si to tak moc osobne zoberú. Ale zase ja som tiež v tomto taká, že niektoré veci si beriem osobne. Ale to má aj podľa mňa akože s tým kronom to je dosť také spojené, že tieto veci. Hej, presne. A ešte si hovorila, čo mi tam tiež tak zapadlo, to pomáhanie, že tiež je tak tá akčnosť, že snaží sa tak akože edukovať v každom smere, že aj ja neviem, blbo, že v potravinách, že zbadáš niekoho, niekto sa ti prihovorí, spýta sa, tak už akože sa mu snažíš a potom máš taký pocit, že asi som mala niekedy zavretie ústa, že nie je to také, že diskutabilné. Hej. Dalo by sa o tom rozprávať dlhodobo. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli, že ste nás navštívili, že ste merali cestu a za ten pekný rozhovor. Myslím si, že sme veľmi, veľmi pekne to tak posunuli ďalej. A možno apelujeme aj na vás, že aby ste sa teda nebali a išli niekedy aj cez mŕtvoly, ako sme to spomínali, že aj keď nás možno nejakým spôsobom možno aj lekári odmietnú alebo povedia, že je to v poriadku, tak možno, že naozaj vnímať to svoje telo a vnímať sami seba a počúvať svoje telo. Veríme, že sa vám dnešná časť páčila a určite nás sledujte aj na budúce. Môžete dať follow aj či už Kron klubu, Veronike, nám a kľudne komentujte, keď vás niečo zaujalo alebo by ste chceli niečo doplniť. Budeme radi. Tešíme sa na vás na budúce. Ďakujem. Ahojte. Ahojte.